Tu, kde je stred kružnice, tam sme a tento okruh takto chceme zaabsolvovať. Jen si dej, seš mladej. Si daj. Keby mi mal kdo fotky vymeniť, či baterky. Ha? Filmovať. A čo budem filmovať? No ten červený. Malinký, koliesko. Nepadni na schody, pozor, jeden je uvoľnený. Daroško, pozor! Nemám ja dozor. Nemáš. Nemám? Nemáš, ale Drahočko ho má spínavý. Ja hapala. Máme nový Huawei, pozrite sa. Nový Huawei máme. Sice s ním ešte nevieme robiť, ale čo už. Ale vieme s ním robiť, ale nevieme. No a povedzte nám niečo do krasatelky. Úplne sme na to zabudli. Kde sme boli? Čo sme boli? Prečo sme boli? Na čo sme boli? Boli sme urobiť prieskum. Kde? Neviem, Vršacké podhradie. A pozerali sme si skalky dookola. A ešte čo zostalo z krásnych listov jesenných, lebo nestíhame. Museli sme na tancovačky chodiť. No tak a ideme už domov. Aha. Ako bolo tu fajn. Nepršalo, u nás pri vízi prší kaňanke, tak sme išli semo trošku na lepšie zápas. Povedané, poslednú dobu chodíme len za hmly na turistiky. Baví nás to. Máme, že sa prejdeme. Nie, máme dôvod sa druhýkrát vrátiť. Áno. A pozrieť si to poriadne. Tak, tak. No dobre, ďakujem. Máme autíčko, končíme.